Ahojte, stalo sa vám niekedy, že ste niečo stratili, niečo zmizlo, len aby ste to našli niekoľko dní neskoršie alebo niekoľko rokov neskoršie na mieste, kde ste pozerali tisíckrát? A mne sa to stalo tento týždeň. A nedávno ma trošku oklamala, snažila sa zosmiešniť osoba, ktorej som veľmi, veľmi verila. A veľmi mi to ublížilo. A takže som prechádzala, trošku som sa to snažila vyliečiť, samozrejme. A ten deň, neskôršie ten deň, som našla na mojom pracovnom stole, v mojom office doma, a v izbe, kde pracujem doma, a kde len ja mám prístup a môj syn, a on tu bol v izbe možno trikrát. Jednoducho to som našla na stole. Nič som nezmenila, len odišla som, keď som pracovala, vrátila som sa a bolo to na stole. Je to medailónik, jedna minca od svätého archaniela Michala. Ak viete, archaniel Michal pretína puta, ktoré sú nám neškodné. Len som sa usmiala a áno, uvedomila som si, že s tou osobou musím trošku prerušiť kontakt a už nikdy veriť nebudem. Ale bola som rada, že archaniel Michal prišiel mi na pomoc. A mi spadol. A teraz som ho zhodila. Má tu ešte na druhej strane má trošku takú ako menšiu modlitbu. A prosenie o moc, aby sme zvíťazili nad našim strachom. A veľmi mi to pomohlo, ako viete, ja takéto veci, fyzické veci neveľmi používam, pretože ja verím v energiu, ale niekedy potrebujeme niečo, aj takéto fyzického sa dotknúť niečo, ako pripomienku. Takže som bola veľmi rada, položila som to do vrecka, do nohavíc, a kde zvyčajne veci mám. Tie nohavice sú veľmi tenučké, sú to letný materiál a sú tenučké. Nebudem vám teraz ukazovať moje nohavice. Ale je to niečo takéto tenučké, ako táto blúzka. Takže tú mincu cítim v nohaviciach, vo vrecku, keď to mám. A možno 2 dní potom, ako som to našla na mojom stole, ako sa mi to objavilo, zase to zmizlo. Som zistila, že už to vo vrecku v nohaviciach nemám a prešla som, prehodila som a celú izbu prešla som všade pod postelou, pod kobercami, na vecku, všade, kde som si len myslela, že mi to mohlo spadnúť. Pivnicu som prešla, všetko možné, zmizlo to. Necítila som nikdy, že mi to spadlo, len jednoducho to v nohaviciach už není. Ani na stole, prešla som, prehodila som všetko upside down. Nemohla som to nájsť. Len, aby sa to zase objavilo pre mňa dneska ráno. Tie nohavice mám na sebe. Zase sú veľmi jemnučké, že mi stačí len položiť ruku a cítim to vo vrecku v nohaviciach. A pracovala som dneska ráno. Išla som si niečo uvariť jesť a šľapla som si po vrecku a som zistila, niečo tam nie, obchala som ruku. Ráno tam nebolo. Ráno to tam celé do obeda to tam nebolo. Objavilo sa to okolo obeda. A naspäť. A neviem, ako sa to dostalo do môjho vrecka.
rozmýšľala som náhodou, či som to niekedy našla, niekde našla, ale položila som si to, vôbec neuvedomila. Nie veľmi, lebo som sa veľmi, veľmi potešila, keď som to našla. Veľmi som sa potešila, takže nebolo len tak, že by som len tak náhodou bez rozmýšľania, čo niekedy aj ja robím, bez rozmýšľania len tak niečo položila. Takže ja viem, že tento medailon mám. Ja som ho kúpila, mne sa zdá, že v Shrine of Čestahova v kostole pred rokmi. Takže z času na čas ho používam, ho mám. Ale vedome som to nevybrala. Objavilo sa to na mojom stole, kde nemám veľa vecí a mám rada poriadok. Objavilo sa to na mojom stole, tak aby som to videla, kedy som to potrebovala. Potom to zmizlo, ako keď mi hovorilo, OK, už sa cítiš lepšie, už to nepotrebuješ. Len aby sa mi to objavilo vo vrecku naspäť, v nohaviciach. Takéto veci sa mi už stali viackrát. A keď ma poznáte, možno ste už počuli odo mňa takéto veci, ale teraz už som v takom štádiu, že tomu môžem poďakovať. Som veľmi, veľmi vďačná, že môže sa mi takáto vec stať a že si to uvedomujem ako dar. A stalo sa aj vám niečo také? Napíšte mi. Rada. Rada sa s vami podelím. Kto to potrebuje? Svätého Michaela, Archaniela Michaela, aby popretínal puta, ktoré nám neprospievajú. Použijte to. Posílam veľa lásky a svetla. Love you. Bye.